Postavili ste opäť nádherné príbytky, ktorým sa nedá nič vytknúť. Len musím rozhodnúť, ktorý z nich je lepší. Obyvatelia Chlieva vybudovali príbytok, kde sa vyhrali s detailami. Zbadal som ozdobnú lištu na streche, obrusené hrany pri vstupe, hej. Čapy samozrejme, to už je samozrejmosť u vás. To sú veci, ktoré za 13 rokov, čo robím hospodára, nikto nikdy nespravil. To ste v tomto výnimoční. Takže za to vás určite chválim. Keď viem, že to je presne tak, ako sa cítim, tak si to dokážem aj obhájiť a preto som si bol istý, že to je stavba, ktorá je veľmi dobrá. Takže som sa rozhodol, že Diamant Immunity získa tá skupina, ktorá urobila veci, ktoré sú dôležité práve pre tie zvieratá, ktoré sú pre mňa mimoriadne dôležité. Čiže obyvatelia Kúrie dostanú tentokrát Diamant Immunity za to, čo som povedal, za ten mechanizmus, čo je príspevok ku bezpečnosti, aby ste ich tu nemuseli naháňať, a za to, že sluha dokáže svinám vyčistiť bez toho, aby tam vošiel. No lenže to dopadlo inak, než som hovoril. Ešte som inak zabudol, tak obyvateľa Kúrie spravili aj väčší válov do toho všetkého. Takže aj to bol dôvod, prečo získali Diamant Immunity. Mal som takú skúšku zase takého, vieš, také ego začalo vyskakovať, že len to toto. Môžem sa opýtať, koľko mali vedár? Čože? Koľko mali vedár? 6 celých a kúsok 7. A nemali náhodou krhly? Kombináciu. Kombináciu akú? V akom pomere? Čo? V akom pomere, koľko vedár, koľko krhlov? Pozri, vo voľnom čase si to môžeš odmerať, ak tu chceme riešiť. Ja si len pýtam. Kľudne si to pozrie, to pekná robota. Už moje rozhodnutie nezmeníš, lebo tam bolo viac. Ja ho nechcem meniť. Ho Kubo veľmi sklamaný po tom Martinovom hodnotení. Čo, ale už to začína. Takže. Také tie... On je taký, vieš čo, on nevie prehrávať. Vieš, on nevie prehrať a potom... Môže, no, že boli to bedra, boli to krhle, vieš, začal to riešiť, že... No a vieš, že to je také úplne nevhodné, vieš, že to... No nie, stačí povedať, že... Nič, ale... Gratulujem. Presne, povieš, že gratulujem. Čas to nemá. Akože medzi tým veľký rozdiel medzi krhlovami. Ale ide o to, je, jasné, a koľko je vody v tých vedrách, vieš? Ale keď hovoríš, že to tak je, ja mu verím. Ja nehovorím, že ja som potreboval vedieť, vieš, aby som mal obhajobu nejakú. Proste to hodnotí. Ocenil to, že to je lepšie, je to je lepšie hotovo. Sláva víťazom, čím sporazeným. No nič, bude duel. Že bude duel. Treba si zachovať. To je dobrý status.